Eliška, vie no, niekto, wow, aké priezvisko vieme priradiť k Eliške, ktorá je reprezentantka slovenského vodnosti? A stále nič. Maroš, poď. Tak hamba veľká, ale podľa mňa je to Eliška, ale jak sa nevieme, sa volá druhým menom a pláva medzi tými tyčkami, takže robí ten slalom. Ja samozrejme viem, ja samozrejme viem, ale nepoviem. Veď nepoviem. Je to ona. Je. Aha. Ale ja si neviem spomenúť na druhé. Zoberieme to aj takto. Eliške, my sa veľmi ospravedlňujeme, veľmi. Milí priatelia, Eliška Mintálová. Mintálová, to je ona. Mintálová je dievča, hej. Vieme, vieme. Eliška Mintálová je žena, ktorú pozná celý kajakársky svet, no, okrem vás štyroch. Ale zase vy nepatríte do kajakárskeho sveta. Poznajú ju preto, lebo jednak... Lebo je krásna. O tom, že áno... Netreba hovoriť o tom, že reprezentantka Slovenska, že bola na olympiáde 8. 9. Aha, 9. Ty ale pozor, to čo viem, že v Londýne na pretekoch, ktoré spadajú do kategórie svetového pohára, vyhrala majstrovstvo sveta. Majstrovstvo sveta strieborná. A zároveň si Eliška vybojovala postup na olympiádu, ktorá bude v Paríži už o niekoľko mesiacov. Ako Eliška prebieha príprava? Už prebieha, to je základ. Áno, už niekoľko týždňov. Je to makačka ako hrom? Samozrejme, veľa posilky, veľa kondičky a tak ďalej. Potom sa posunieme na sústredenie do tepla. A... To čo bude, Austrália nejaká? Najskôr ideme Emiráty a potom asi Austrália. A človek nezainteresovaný by vám toto mohol závidieť, že veľa pochodíte, že vám je tam dobré, teplúčko, užívajú si. Asi to tak nebude, čo? Asi ani nie. Raz za týždeň máme voľno, iba jeden deň a teda stále trénujeme, čiže není tam moc priestor. To je naozaj tréning ráno, na obed, večer, stále. No väčšinou dvojfazovo. Môžem týkať, Eliška? Budem pyšný na to, že si týkam s olympijskou víťazkou. Už to vidím dopredu. Čo všetko treba preto urobiť a kedy sa to najviac zvládne? Tak ono je to veľmi ťažké, môžem to potvrdiť. Mala som s tým skúsenosť už tento rok, túto sezónu, ale teda vyšlo to parádne. Chcem zopakovať tú moju formu z tohto roka aj na tú olympiádu. Lenka Kaliska má dve zlaté z olympiády. Komunikujete spolu? Radíte sa, že čo treba urobiť, jak treba urobiť? Tak ja mám okolo seba tým ľudí, ktorí teda každý robí nejakú robotu. Ale samozrejme aj s Elenkou som mala pár telefonátov, keď som mala také či úspešné alebo horšie obdobie, vždy mi zavolala a poradila, čiže mám s ňou veľmi dobrý vzťah. Tak si navzájom pomáhate, držíte ano. Kontakty, to je veľmi fajn. Budeme sledovať, držať palce, veľmi, ďakujem. veľmi. A pamätajte si to meno. Eliška Mintálová nás bude reprezentovať v Paríži na olympiáde. Budeme jej veľmi držať palce. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za spoluprácu. Ďakujem veľmi pekne samozrejme vám za to, že ste nás sledovali. Budeme radi, ak sa takto uvidíme opäť o týždeň. Krásny zvyšok večera. Dobre. Vaša služba tým, ktorí sú od vás starší, je... Počkaj. Zdenka má vo vlasoch muchu, vidíme správne. Ja som ju mal na čele predtým. Moja, to je tá moja, dajte mi ju preč. Už ju nemám. Nie, počkaj, je tu. Tak ju ber, no. Ona je mŕtva. Ježiš, no. Zdenka, to čo máš na sebe? A už žije. Keď aj mŕtva. Ale ležala normálne, takto ležala. No, lebo ona vie, že ja jediná ju nechcem zabiť. Asi napukla vesta, podľa mňa. Ale jak povedal, režisér povedal, keď padla, ona sa... Ty jak môj pes, keď ho chcem dať von, sa robí, že je mŕtvy, tak tá múka pre... No je mŕtvu hrala. Veľa lakú, Zdenka.